No, dobrý deň. Je, ktorý už je datum? 10.10. Oktobra 2019. Čas letí neuveriteľným spôsobom. No a ja sa vám tu iba tak narýchlo hlásim. Skutočne narýchlo iba. Včera bola odvysielaná premiéra filmu v Bratislave, v kine. Zuzany Piusi, Ukradnutý štát, alebo Unesený štát. Ja si vždy hovoril, že to je film o psychopatoch. A trvám na tom, hej, ona to zase, však to rôzne fondy na to prispievajú a tak ďalej, to, hej, tak presne sa to ukázalo, o čo tam išlo, jasné, samozrejme, všetci boli na mieste, Progresívne Slovensko, Štefunko, Hanzelova tam potom prišla, kto tam bol, títo, čo ich platí, Rajtár, Foriš so Žiaranom, Občiansky tribunál, všetci tí, čo tam aj vo filme boli zúčastnení, ako čest výnimkám, jak je pani Teleky, alebo bol tam dokonca Vtáčik, pán Štefan Ak, keď sa pozrieť, lebo väčšie gro toho filmu bolo o tom, že to je, ja som tam nebol, ja som už bol na ceste túto na východ, ale väčšia časť filmu bola zase iba o tom Kočnerovi, hej, a že peniaze deformujú politiku a to čo tu všetko vlastne všetci vedia, hej, no klasickým štýlom pani Piusi. Čo jej treba vytknúť v tomto filme je základná vec. Začnem o tej miernejšej, ja to zase, že ma tam označila za blogera. Nie novinár Daňo, hej, bloger Daňo, hej. A to jej výlučne tak povedali tí kamaráti, čo sa s nimi kamaráti, títo prestitúti, keď u mňa nazývajú blogerom, hej, prestitúti, že neupováš sa Daňa označiť o filme novinár. Pri tom prezidentskej kampani som bol ako 4,4 milióna lístkov vytlačených ako povolanie novinár. Ústavný súd vyriekol, Daňo je novinár, to málo kto má na Slovensku, možno nikto okrem mňa. Okresný súd Bratislava 3 vyriekol, Daňo je novinár, poznatky od drogy, počiatek získal ako novinár a tak ďalej, ale nie, bloger. Bloger Daňo, ktorý v živote napísal jediný blog, ukážte mi jediný blog, hej, blog to je akože takýto článok amatérsky, jediný blog mi ukážte, ktorý som v živote napísal, bloger, hej, alebo aktivista, ale už z aktivistu bloger. Oni proste nechcú pripustiť, a to ma strašne baví stále, nechcú pripustiť, že niekto môže byť iný novinár ako od nich novinárov, hej, len kedy označujú samozvaný novinár, hej. No ja hovorím, že keď ja som samozvaný, vy ste kto? Hej. Málo kto má žurnalistiku vyštudovanú, pritom novinár je slobodné povolanie, to jak teraz volili taxislužby, už tiež sa stáva slobodnejšie povolanie, hoď je to regulované v určitom zmysle slova, musíte robiť testy, na novinára nemusíte robiť nič, hej. Ale tiež buď mu poviete, a to je šofér, alebo to je taxikár, hej. Však to je niečo, to je niečo neuveriteľné, hej. A oni sa tomu bránia, lebo aby nemali šialenca medzi sebou, hej, blázna Daňa, to nemôže byť novinár, to je bloger, to je aktivista, hej. Takže toto je také smiešné, ale to by ma tak netrápilo, lebo však ja som na to zvyknutý. Však oni si budú zvykať na iné veci raz, nebudem hovoriť aké, ale PUC sa dokázalo, že skryto nahrávala súdny proces v kauze Kočner z Rusko zmenky Markíza, kde je výslovne zakázané vyhotovať obrazový záznam počas pojednávania. Výlučne zákonom zakázané, ešte aj sudca Klemanič povedal, upozoril pre tých, ktorí by neboli zákonom znali, že sa zakazuje nahrávať. Ešte aj justičná stráž ich upozornila, zakazuje sa nahrávať, nie že zakazuje zákon, je to zakázané. Ja sám som odporca tohto ustanovenia, pretože napríklad v Čechách sa dá trestné konanie natáčať, hej. V Amerike sa dá nakrúcať, v iných krajinách sa dá nakrúcať. Vlastne zákaz nakrúcania v trestnom konaní to zaviedli v Nemecku v 60. rokoch, odtedy sa to preberalo do iných štátnych právnych úprav a tak ďalej. A trestných konaní čo sa týka. Čo je tragickejšie na Slovensku, že civilné zakazujú, hej. Dobre, takže ja som proste proti tomu, zakazujú nahrávať. Ja som proti tomu, aby sa zakazoval nahrávať ako obraz. Na druhej strane, ja musím podať podnet na Piusiovú, pretože výslovne porušila zákon. Ona celý film hovorila Unesený štát, že sa to porušujú zákony a prekračujú na všetko. A ona sama poruší zákon tým, že nahrá obraz skryto a tajne napriek zákazu. Justičná stráž, tam bolo 30 justičákov, pozerali, nevšimli si. Sudca niekoľkokrát napomínal, nenahrávajte, zakazuje sa, a ona to nahrala. Ja len chcem urobiť ako
Preto ten podnet musím podať pánu sudcovi Klemaničovi, že keby ja som to bol spravil, ja okamžite odchádzam z pokutu. Ja tam prehľadávali všetko. Mne dokonca nedokázali tablet dať do notebook mi zakázali zobrať dovnútra. To všetko mám zdokumentované, iní mali, dokonca so SIM kartami. Posielali fotky počas pojednávania. Budúci týždeň je ďalší súd, 17.10. v kauze Kočner zmenky Jurusku Markíza. Takže ja budem žiadať po sudcovi Klemaničovi, aby zaviedol také opatrenia, že zakáže vôbec aj tablety si donies a notebooky dovnútra, zakáže SIM karty, pretože keď sa je zakázané telefón donies dovnútra, akú logiku má, že si donesú tablety dovnútra so SIM kartami a potom, jak to do vás detičkami cez Skype si tam telefonuje, posiela fotky z pojednávania a tak ďalej. Čiže my tu musíme, za vás ja musím podať podnet na Piusiovu, teda, že v rozpore so zákonom, v rozpore s nariadením súdu zhotovila obrazové záznamy a použila vo svojom filme. A v tom kontexte tiež, že trest by mala dostať čo najvyšší z toho titulu, že ten film teraz putuje po celom Slovensku. A môže aj druhých ľudí ukazovať, a potom aj druhí chodia na pojednávania a kričia, ale však Piu si mohla, ja budem nahrávať a tak ďalej. Čiže ja to všetko deformujem, tak bude to jeden zákon pre všetkých, alebo nech zmenia zákon a nech umožňa nahrávať, čo ja trochu tvrdím, že by sa malo. Ale keď mňa dokážu trestať 1500 eur pokutou len za to, že sa usmial na súde, nehlasí to, neprovokačne, len tak som sa usmial na sudcu, Klimenta rodným menom Koza, keď mi nevedia dať pokutu. Keď som jasne preukázal, že Senát v zložení 5 sudcov najvyššieho súdu bol nezákonnom zložení a ja som ich zachránil od toho, aby nerozhodovali v ten deň a mňa trestajú, dokonca trestne stíhajú, že som pohrdal súdom, dokázalo sa, že Senát bol nezákonnom zložený v ten deň, ale napriek tomu konanie prebieha trestné. Dostal som aj tedy ďalších 1000 eur pokutu, že som sa vôbec ozval. A hlúposti. Tak potom nech vedia riešiť aj Piusovu. A keď ju nebudú riešiť, tak sa bude treba opýtať, prečo ju neriešia. Len preto, že majú strach, boja sa, alebo niekto to nariadil, nechajte to tak, alebo ich nebude aj uplatil, nechajte to tak. Hej. Lebo aby vyvolali vyššiu dramatizáciu spoločnosti, tak preto tam použila tie obrazové záznamy z toho súdu. Takže to je to. A ona sa bráni, ja som... Včera už tam bola konfrontácia, kolegyňa to tam nahrala, ja som tam nebol. Tak nech dá, nech ma odsúdia, hovorí Piusiová. Ale áno, to bude treba. Minimálne pokutu. Ja nehovorím trest, pokutu. Pokutu, lebo trest, v rovine pokuty sa dá hovoriť o tom, že narušila, akože zobrazila záznam. Tak jak ja som napríklad dostal 3000 eur pokutu, že som natočil daňových kontrolórov. Tam ešte to budeme konať. Tak nech dostane aj Piusiová, nech vedia, aké to je dostávať, prečo iba ja dostávam zo všetkých samé pokuty, hej, potom rok, dva, tri, trvá konanie. Takže o tom to je, tu treba zasiahnuť, tu treba ukázať, aby aj ľudia iní neboli deformovaní. A keď? Tak nech si zo svojich peňazí potom zobere Piusiová a zaplatí to, nech podá podeť na ústavný súd. A nech ústavný súd sa zaoberá ústavnosť toho ustanovenia o tom, že 30 rokov je tu zakázané filmovať trestné konanie obrazovo. Hej. No. Pani Piusiová. Takže proti vám nič, ale proti spôsobu vašej práce je veľa. Pretože Daňo nikdy nenahrával skryto, vždy dodržiaval všetky normy do maximálnej miery. Za to, čo vy už aj pri filme s Harabinom, noc tretej, moc, ako, no ten o Harabinovi, moc, jak sa to volalo, moc, súdna moc, a niečo také tam bolo, takéto prekľúčka slovná. Aj tam sudkyňu Kožíkovú, jak robila dôverný rozhovor, tak sudkyňa jej povedala, že nepraje si, aby to nahrávala, že jej to povie medzi štyrmi očami a Piusiová to nahrala. Prebiehalo trestné konanie. Na treste ju najprv sprostili viny, potom to pokračovalo a nakoniec ju úplne zastavili pod tlakom verejnej mienky, nie pod tlakom zákona. Ne? Čiže už vtedy. A potom ešte, ak mala ďalší súd so pani Kožikovou sudkyňou, ktorá už nie je sudkyňa, ktorú odvolal Kiska prvú ako pri príchode do svojej funkcie, jak špinavé prádlo vyhodil vonku, hej, sudkyňu Kožikovú. Potom Kožiková, už ak bola na dôchodku, hovorila, kašlem na to, stiahla žalobu na Piusiovú. Čo je zazlievam, lebo malé dotiahnuť do konca, lebo tu treba ukázať, aký je rozdiel medzi, že kto tu chráni Piusiovú, kto ju dotuje tú Piusiovú, kto sponzoruje Piusiovú, aby takéto filmy robila, hej? Pretože
z takej spontánnosti, ako my to určite PUC-ová nerobí. Hej. Už len zloženie toho publika, aké tam prišlo včera, všetky progresívne strany tam prišli. Hej. A tak ďalej, niečo naznačuje. Niečo naznačuje. No. Čo sa týka advokáta Matúša Gemeša, usadeného prvého advokáta zo strednej Európy, aby sme porozumeli, stredná Európa to sú 4 krajiny, tuto Maďarsko, Slovensko, Poľsko, Česko, hej. Usadený v Lichtenštajnsku. Tak jasne, že sa usaduje ľahko v Lichtenštajnsku, keď tu tunelujete peniaze na Slovensku. Hej. Začali mi chodiť všelijaké správy, že okamžite všetko zmazať, lebo zle skončím v kanáli, skončím vo väznici, že využije všetky svoje kontakty v justícii a tak ďalej, cez rôzne osoby, hej, tento, že oni si už niečo vymyslia a že už aj majú niečo, že to iba teraz rozduchajú, jak rozduchajú peklo, aby Daňo skončil v base a rozduchajú peklo, aby, že majú tam tých svojich sudcov. Zatiaľ nebudeme menovať tie osoby. Nebudeme menovať tie osoby, pán Matúš Gemeš. Ale pokiaľ sa rýchlo nespamätáte, tak aby ste tam neskončili vy. Pretože idem adresovať teraz na ministerstvo dopravy infožiadosť. Nech mi predložia všetky faktúry, dodacie listy, preberacie protokoly, zoznam vykonaných prác, potrebu vašich rád, čo tam bolo 8700 hodín poskytnuté za 3 milióny eur, čo ste mi poskytli tie rady a čo sú to za rady. Ne? Lebo keď máte takéto unikátne rady za 3 milióny eur ministrovi, ne? Že minister je tak hlúpy, že potreboval vás za 3 milióny eur, tak chceme, verejnosť bude chcieť vedieť, čo to bolo za rady. Čo ste také radili a možno máte taký patent na rozum. No, že možno taký máte patent na rozum, pán Gemeš, neviem, kde nás prerušilo, že vás predáme do celého sveta. Taký ste ako unikátny proste to Nobelovú cenu za mier, alebo si zaslúžite za to, že tu možno ste vytvorili najlepší dopravný systém, rýchlejšiu koľaj. Možno ste tu vytvorili systém, jak dávate bezplatné lístky, alebo ja neviem, proste, aby nehoreli vlaky, aby sa modernizovali vagóny, aby nezvyšovala sa rýchlosť podvodnými lokomotívami, podvodne prenajatými od slovenskej sporiteľne, hej, ktorá mimochodom dotovala ten film PUC-ovej, že aby sa nezvyšovala rýchlosť zo 160 na 170 km za hodinu, ale na 270 km za hodinu. Možno tak ste chytrí a preto tak radíte ministrovi za 3 milióny, tu za 2 milióny a tak ďalej. A potom, čo vám prispäjú občania z daní cez ministerstvo na tejto mimoriadne vysoké odmeny advokáta, to končí na daniach v Luxemburgu, Lichtenštajnsku. Teraz si robia srandu, lebo Lichtenštajnsko, hej. Že niekedy zašušlem Lichtenštajnsko, hej, ale tak pozrite sa, jak sa vysvetľuje v iných jazykoch, hej, Lichtenštajnsko, tak potom pochopíte, prečo mám deformované výslovnosť, dobre? Ale to nie je neospravedlnenie, keď hovorím slovenčine, mal by som slovenčine, no. Takže, a to je presne tu, jak niekto teraz píše. A to je smiešne a to je tragické, že jedna kauza končí a druhá začína, hej, teraz bum. Aj Kočner to vyprchá, uvidíte, už po voľbách to všetko pôjde do zabudnutia, hej. Ja ešte, aby nevyšiel za chvíľku víťazne stamať, ale to bude najväčšia sranda, hej. Lebo všetko tu, celý svet sa krúti, aké by jeba okolo neho a čo už ma, neže, ešte raz obhajujem Kočnera, ja tu obhajujem rozum, logiku, pravdu a čo sa tu deje, hej. Že niekto si tu stanoví cieľ, všetci títo, čo to nakradli stonásobne viac, ako Kočner sa smejú pozadí. Nám to dajú jediný cieľ, ale rozrušujú filmami. Zasklo film, taký film, Pius film, to onaký film, makový, fakový, taký, hej. Všetko, denne, však ja už to nevládzem pozerať. To celé Slovensko, tak rovno, keby to bolo, keby som len bol 10% presvedčený, hej, že to je tak, tak pôjdeme to, odpalíme všetko, rozumiete, hej. Ale to je chore, čo tu sa deje, hej. Jeden cieľ, ostatní sa smejú. Teraz sa ukázalo, že ESET, Anton Zajac, platil toho Foriša, Rajtara, Foriša, toto oné, len rozrušovať, do nekonečna rozrušovať a vzadu sa posmieškávať, čo sa tu deje v tomto hnusnom štáte, rozumiete? 30 rokov podvodu klamstva, strany na strany, teraz Chmelár ďalšiu stranu založil, Drucker ďalšiu stranu, však toto, čo tu bude, toto bude čo neuveriteľné.
Mňa, čo sa týka mňa, vám garantujem, na kandidátku nikto neoslovil, ani nikto ma nikdy neosloví. Hej? Z tých relevantných strán, čo by sa mohli dostať do parlamentu, lebo vedia, že nado mnou by nemali kontrolu, že proste mne nemohli dávať inštrukcie, aby som konal sám za seba. Oni potrebujú na kandidátke dávať len ľudí, ktorí budú prispôsobiví, tak ako Matovičke dával v roku 4 rokmi podpisovať pred voľbami každému na jeho kandidátke, že nebude brojiť proti Európskej únii. Ani slovko, Európska únia je najlepšia, nesmete nič zlé na Európsku úniu. A toto nedával podpisovať, hej? Však už za toto mal byť konanie proti nemu iniciované. Každý má konať na základe vlastného vedomia a svedomia, na základe akých príkazov, hej? Zmluv, zaväzovať, hej? Tu, aj keď neviem, aké voľby budú, hej? Sa nič nezmení, aj keby vyhrali tie najlepšie strany, ktoré si myslíte, že sú. Po marci tu pôjde všetko ďalej, tu treba radikálny rez. Radikálny rez, tvrdý rez, bolestivý rez. Hej. Ale po ktorom príde vyliečenie. Vyliečenie, no. A Matúško Gemeš, spamätaj sa, Matúško, lebo už delegácia ide do Lichtenštajska. Lichtenštajska? Lichtenštajn? Lichtenštajska. Pôjde delegácia. A ideme sa pýtať. Máte vedomosť, alebo mali ste vedomosť, keď si napísali toho advokáta, že bol vyšetrovaný v súvislosti s podozreniami s praním špinavých peňazí na Slovensku? Pani z Lichtenštajnska. Takže na takého advokáta ste tu roky čakali zo Slovenska podvodníka. Aj to bude bomba. Takže pán Matúš Gemeš, ďalšie listy adresujem do slovenských bank, ktoré s vami spolupracovali. Jedna banka, druhá, tretia, štvrtá, či ste im poskytovali právne služby. Plus ďalšie letisko, plus ďalšie dopravy, železnice. Chceme sa dozvedieť vlastne, čo ste všetko vy tam nakumštovali za tie milióny. A možno na konci zistím, kúrnik, ten Matúš Gemeš nemá dostať 3 milióny, ale 30 miliónov. Alebo 50 miliónov, lebo na základe jeho čestnej a slušnej činnosti my sme si ho málo ocenili, my sme mali proste mu zaplatiť veľa viac, lebo táto krajina sa dostane z tejto špiny vonku na základe tých jeho dobre menených rád a poradenských služieb za toľko miliónov. No neuveriteľné. Takže buď tu voľme strany, vládu, zostavujme, nech to riadi tento štát, ale neprávnici za milióny. To na čo sú tu voľby? Hej. Vy koho zvolíte, toho zvolíte, príde niekto, koho to skorumpuje ministra, minister mu podpíše zmluvu, hej. Minister mu podpíše zmluvu, a peniaze idú vonku. Stále sa to točí. Však to je bola teda podstata Piusovej filmu, len ona to trochu zdegradovala a preotočila. No, takže to chcem povedať. Takže keď máte poznatky o Matúškovi Gemešovi, nemecky hovoriacom právnikovi v Lichtenštajnsku, ktorý daní v Lichtenštajnsku možno, ale berie na Slovensku, píšte. info@gmail.press. Musíme začať tvrdo konať. A keď sa čokoľvek stalo túto z mojou osobou, alebo čo, pokračujte vy. Ale Matúš Gemeš, jeho arogancia, sprostota, drzosť, bezcharakternosť, ale v konečnom dôsledku strach a depresie, ktoré prídu, ho zničia. Takže tak. A ďakujem za podporu. Dneska musíme zaplatiť 70 eur za spis. Za spis Vaského, trestný spis, lebo už mám aj pre neho advokáta, len som zabezpečoval spis. 3 mesiace som sa k tomu nevedel dostať, konečne ho dali. 70 eur si vyúčtoval súd, tak musíme zaplatiť 70 eur. Tak som dneska dal status, že kto chcete nám pomôcť, alebo aj Vaskému hlavne, lebo advokáta ja už som zabezpečil, aj zaplatil. Ale one, lebo si na Vaskému, Vasky zaplatí, hej. Ale keď niekto chcete sa podielať na nákladoch v tom trestnom konaní, kde sa vyrážal akože politikom, že ich bude treba pozabíjať, keď neprestanú konať podľa zákona, pričom účelov vybrali troch politikov, lebo on povedal, že za 30 rokov tu deformovali, to bolo 7 volebných období, po 150 poslancov, niektorí sa duplikovali, hej. Čiže vybrali troch účelových svedkov, narkomana, feťaka potvrdeného, Poliačika, ktorý samozrejme neznáša Vaského a mňa. Druhý svedok Osusky, ktorý zbil Vaského a bol za to potrestaný pokutou. A tretieho svedka, ktorý sa necítil ani byť ohrozený, pána Blixiho. A za také toho povedali, toto je už skupina, ktorá mala hrozbu a bála sa Vaského, bum, polročná podmienka. Sudca Reichstetter,
Pohonič psov, hej, ako vyhral aj nejaké súťaže, síce aj tak, čo človek mal nádej, že ešte má aspoň posledné bitky zdravého rozumu, tak zrejme to spravil za odmenu, určitú, v zmysle slova, štátnu, hej, lebo hneď po procese Vasky prerušil funkciu sudcu a išiel na stáž do Štrasburgu, na súd pre ľudské práva. Takže jedne porušil, tak bude ešte odvolacie konanie a ďalšie nasledovať. A ďalšie nasledovať, kurník, vtáčik mi tu zomrel nejaký. Za chvíľku vám ukážem. Smutný záber na konci. Pozrite, čo sa tu stalo. Asi chudák narazil. Dve hniezda som tu vychoval vtákov tohoto roku. A teraz pozerám, jeden tu je mŕtvy. Asi letel a niekde narazil. Za chvíľku vám ukážem. No. Čiže Reichstetter išiel za odmenu na Štrasburský súd, pridelili mu teraz novú súdkyňu, ale už súd sa nedal opakovať, bože, porozumte. Stačilo vtedy, že by sme dali námietky o preloženie, o námietky, keby už mal istý post, ale aj tak by neodišiel, že by sa súd predlžil, aby bola nová súdkyňa, začal by proces od začiatku, ale to je jedno, aj tak je to celý nezákonný proces, môj názor je taký, ach, budeme to sa snažiť dokázať v ďalšom konaní, pretože ma súdca nepripustil ako svedka. Znalec, ktorého určil súdca Reichstetter, bol policajt, hej, čiže zaujatý znalec, hej. Keď sme predkladali svoje, nechcel ani lehotu na predloženie svojho znaleckého posudku, pritom ten znalec, ktorý bol policajtom, na pasáže, ktoré svedčili v prospech Vaského a boli jasne zrozumiteľné, napísal do znaleckého posudku, že na nahrávke sú nezrozumiteľné. A na také pasáže, kde Vasky ako zastrašoval politikov, že ich odstrániť a treba a tak ďalej, tak tam boli zrozumiteľné, hej. Ale tam, kde povedal, že treba to ponímať v celom kontexte a že to není vyhrážka a že on to nemyslí tak, že ono. Všetko bolo nezrozumiteľné. Takže tak sa tu robia súdne procesy. Takže súdca Reichstetter, hej? A na to nám treba teda 70 eur. Kto to? Plus niekoľko stovek eur bude treba na advokát a proces a zase tam jazdiť a tak ďalej. No proste veľa kolo toho je. Nevadí. Keď to chce ešte podporiť, tam som dal účet one, hej? A ja to za Vaského tam zaplatím, kur, nech je s tým pokojný, čím rýchlejšie príde spis, nech sa dá podať odvolanie. Dobre, a tu si pozrite, chudáčik vtáčik. Chudáčik vtáčik. Smutné. No. Smutné. Takže tak.